No čo páni, pozvali ste nás na verejnú tlačovú konferenciu, nie? Tak sme prišli. Ľudí vám sem veľa neprišlo. Čo nás chcete zakrývať? Hanbíte sa za to, čo robíte? Prečo klamete ľudí? 13. marec 2018. 13. marec 2018. Ktorý zákon? Kto schválil ten zákon? Nebol to náhodou zákon mafiána Kaliňáka, ktorým ste povolili, aby mohli takýmto spôsobom ísť cudzinci na Slovensko? Nebol to náhodou zákon mafiána Kaliňáka? Samozrejme, že to bol. Na základe vašeho zákona môžu jedine cudzinci na Slovensku získať papierik, kvôli ktorému chodia. Cez celú Európu, jedine na Slovensku, Kaliňákov papierik, vy ste ho schválili, Smeráci ho schválili. A teraz takto klamete ľudí pred voľbami, že sa nehanbíte. Vy si naozaj myslíte, že vaši voliči senožerú? Vy si naozaj myslíte, že vaši voliči nevedia napočítať do dvoch? Vy ste schválili papiery, kvôli ktorému utečenci na Slovensko chodia. A mali ste možnosť v pondelok hlasovať na mimoriadnej schôdzi. A vy bez hanby sa teraz tu tvárite, že vy ste riešitelia a vy idete zachraňovať Slovensko. Toto primitív rusky sa mi tu usmieva do kamery. Vy zachraňujete Slovensko, vy ho ničíte. 200 000 utečencov slovenských je kvôli vám vo svete, že tu nemohli žiť. Že vy sa nehanbíte. Nie je problém. Čo s tým robíš? Čo s tým robíš do prdele? Vypadni! Poď preč. Nechajte to. Nechytaj to. Je to náš majetok, choď preč. Kaliňák, mafián. Kaliňák. Chod do prdele, zlodej. Som si mal doniesť asi ďalší mikrofón kvôli zlodejovi, lebo viem, že je zlodej. Nechytaj ma. Chod do prdele, Kaliňák, ti hovorím. Chod do prdele. Kaliňák, choď. Vy ste zničili Slovensko, kvôli vám sú tu utečenci. Neťahaj ma. Chod do prdele, ti hovorím. Pusti to! Prestaň, Igor. Igor, prestaň. Prestaň. Pusti to! Prestaň. Pusti to! Prestaň. Pusti to, je to môj majetok! Prestaň. Pusti to, ty hajzel! Vlastnú mater si urobil zločinca, ty bastard! Ty hajzel! Bastard, skurvy! Vypadnite! Zničili ste Slovensko! Au! No! Hajzli špinavý! Hajzli špinavý! Hej! No! Pane! Pane! Chod sa aj preč. Ustúpte, pane. Prečo ma bije? Chod sa aj preč. Daj sem mikrofón! Je to môj majetok, je to krádež! Je to trestný čin, daj ho sem! Sa nehambíš, Igor? Daj ho sem! Bastard, skurvy opotený! Daj ho sem! Sa nehambíš? Daj ho sem! Máš ho na zem. Poď si pristúpiť pre neho. Daj ho sem! Je to krádež! Hrdina! Zostaje hrdina! Zalezený v aute. A jeho chránite a teraz si to teraz povedia. Zlodeji skorumpovaní! Vy ste zničili Slovensko! 200 000 ľudí kvôli vám zo Slovenska muselo odísť! Zabili ste Jána a Martinu, že sa nehambíte! Tento mafián tu oproti mne s Kočnerom, s Bašternákom robil biznici! Rozkradli ste miliardy eur! Miliardy eur! Vy sa budete spovedať, pani! Dobre, pán Matovič, prosím vás, vyzývam vás, doťaľ o tom preč, dobre? Áno, keď mi nebudú zavádzať. Takže neklamte ľudí láskavo. Vy ste schválili zákon, že sa rozdávajú papieriky utečencom. Mali ste v pondelok možnosť hlasovať proti. Dnes mohol byť vyriešený problém. Od dnes žiaden utečenec nemusel mať papierik a vy sa tu tvárite, že ste riešitelia. Vy ste ten problém spôsobili. Opakovne vás vyzývam, odtiaľ o tom preč. Zavádzali mi pred autom, keď ich upracete, pôjdem, aby som ich nezrazil. Chod do hry, chod ty mafián posratý preč, dobre? Igor, čistý blázon. Ty si čistý blázon. Zničili ste Slovensko, ste rakovina. Si čistý blázon. A si myslíte, že ľudia vám budú do nekonečna veriť, že vaši voliči senožerú, tak?
Pán Matovič, tretia výzva. Dobre. Choďte s autom preč. Ešte ste mi nevypratali priestor, vypracujem priestor. Autovolný priestor. Prvýkrát. Autovolný priestor, musíš preč. Prvýkrát je vyprataný priestor. Áno, Mafočko, usmieva sa mi Kaliňáčik do huby, áno? Bastard, skorumpovaný bastard. Zničili ste Slovensko, hanbite sa, mali ste možnosť schváliť zmenu zákona a tvárite sa, že niečo riešite, nič neriešite. Marček skorumpovaný, a teba si kúpili, chudáčik. Odtiaľ to ma budete rovnako dobre počuť, nebojte sa, vyzbrojili sme sa na vás. Skorumpovaná mafia. A keďže tady to neprejdem, budem musieť bohužiaľ cúvať, takže idem asi späť. Kade mám prejsť? Poďte dopredu. Poďte, prejdete tam. Pravda sa ťažko počúva, že? Bastardi skorumpovaní zničili Slovensko, 200 000 utečencov kvôli ním na celom svete, čo museli zdrhnúť do Slovenska, lebo sa tu nedalo žiť. A vy tu budete ľudí strašiť pár utečencami, ktorých vy ste spôsobili, že ste na Slovensku, tak? Kvôli vašim papierikom z 13. marca 2018, keď ste prijali Kaliňákov zákon a ktorý ste si smeráci schválili, kvôli tomu sem chodia utečenci. Mohli ste to zrušiť, nezrušili ste, lebo potrebujete ľudí strašiť až do volieb utečencami. Že sa nehambíte, skorumpovaná banda mafiánov.